spolupráce. Viem, že mnohí z vás ste tu mali podnikatelia alebo budúci podnikatelia, respektíve ľudia, ktorí rozmýšľajú o tom, že rozbehnú teda svoj vlastný biznis, prípadne ho už rozbiehajú. V podstate ako vieme teda veľmi dobre, že malá firma alebo rozbiehajúca sa firma má veľa svojich vlastných existenčných problémov a nie je to ešte zobrať si vlastne na pleci a bremeno navyše ako zodpovedné inovácie. V podstate celá táto diskusia cieľi k tomu, aby sme vás aspoň trošku nakopli, aby ste nerezignovali na tú myšlienku, že zodpovedne inovovať od začiatku, lebo ono sa to ľahko hovorí a potom sa to začne odkladať a nakoniec tým zodpovedným inováciám na úkor možno zisku nikdy nedôjde. Michal, ty si vlastne už spomenul a vlastne aj Rado tie prvé bariéry, tak ja by som možno ešte dala teraz také zase trošičku na zamyslenie kolo, kde tie bariéry vznikajú a ako s nimi nejakým spôsobom nie že bojovať, ale ako ich rozptýliť alebo ako ich nechať rozplynúť, lebo inovácie sú fajn, všetci vítame inovácie, zodpovedné inovácie takisto, ale ako náhle sa začnú týkať nás sami, našej vlastnej komfortnej zóny, ako náhle my sa musíme niečoho vzdať alebo neviem, len presunúť možno kus nábytku z ľava do prava, tak zrazu už tam nabieha úplne iná reakcia a to je taký ten klasický ľudský prístup, že nech inovuje teda radšej niekto iný a chcem len tie benefity. To sme asi naspäť aj pri tej spolupráci. Čiže bariéry, čo s nimi robíte, za kým sa teda stretávate, ako ste sa s nimi popasovali? Jeden spôsob, je, že teda, respektíve, podľa mňa vždy dôjdeme k tomu, že tie bariéry sú v tom človeku nastavení toho, ako uvažuje. A samozrejme, môžeme to prekonať argumentáciou, pokiaľ sa to dá. Pokiaľ sa to nedá, ja navrhujem proste nespolupracovať. Že treba to skúsiť, ale je na svete je 7,5 miliardy iných ľudí, s ktorými sa to dá urobiť a nevždy, lebo keď idete na silu, tak potom to mám väčšie vytvárať väčší odpor. To je trochu učíme na fakulte umení a tam väčšinou máte v ročníku niekoľko študentov, ktorí chcú a potom máte niekoľko študentov, ktorí nechcú. Vždy na konci, snažíte sa im dať všetkým rovnako energiu a potom zistíte, že naozaj to, čo sa oplatí, je, keď máte spätnú väzbu. Vtedy vás to baví. A tam, kde spätná väzba nie je, tak to, ani toho študenta to nebaví, ani zastupujem. Čiže ak tá rezonancia nie je dostatočná, tak ja proste, nie že by som sa vzdával, ale ešte by som hľadal. Čo sa ešte vlastne týka toho príkladu, nemenoval si konkrétnu firmu, ale teda išlo o korporáciu, že podarilo sa vám teda už dohodnúť niečo s manažmentom, ale potom iné oddelenie spoločnosti, ktoré má nejaké slovo v danej veci, sa vzoprie a celý proces to spomalí o 3 mesiace. Ako postupuješ v takých prípadoch, keď už vlastne je ochota, ale len ochota časti, povedzme, toho týmu, alebo manažment je naklonený zmenám, ale zamestnanci si trucnú. Vlastne tam sa začneš pohybovať v tých bariérach alebo v tých mantineloch, ktoré ti nakreslila firma po trojmesačnom pochopení vlastne, že ako to vlastne nakreslili a potom ten výsledok umiestniš do toho priestoru, kde sa dá, tam, kde sa nedá, proste nešlo sa do toho byť a sa to vlastne dalo zrealizovať. Čiže nie inovácia za každú cenu, že netlačíte tam, pokiaľ to nejde? Nie. Teraz sme opäť o tej spolupráci, že musí to ísť o stranu. Potom to, tá spolupráca je fakt, že robiť spolu a pokiaľ tá druhá strana to nechce, tak je, že nevidím pohľad. Proste na silu niekoho presvedčať. Ja by som teraz v podstate opäť na zdravie prešla, alebo teraz zostala pri tých bariérach, lebo Lukáš, ty si mi vlastne prezradil, myslím, že nevyzradím toho veľa, že aj u vás tie jednotlivé oddelenia nie sú rovnako nastavené. Že niektoré oddelenia sú povedzme flexibilnejšie, otvorenejšie inováciám. Potom samozrejme sú oddelenia, u ktorých z povahy toho, čo robia,
nie je možné byť až tak flexibilný, lebo sú obmedzení rozličnými reguláciami a podobne. Ale určite teda aj u vás vo vnútri vznikajú nejaké trenice, nazvime to. Čo robíte teda preto, aby tam tá atmosféra zostala, aby sa nestalo, že jedno oddelenie sa úplne uzatvorí a zablokuje vám vlastne polovicu tých inovácií, ktoré by ste chceli implementovať? Tak v podstate ja mám, alebo respektíve máme šťastie v tom, že divízia, v ktorej pracujem ja, je celá taká, že proinovačná, to znamená, že akože tam trenice nejakým spôsobom vážne nevznikajú, ale nadviazal by som na to, čo povedal Miša, že skutočne akože najväčšia bariéra inovácií sú firmy samotné. Jednoducho je to hlava, hej, v podstate je to akože tzv. Hypoefekt, to znamená, že názor akože najviac plateného človeka v miestnosti, to znamená, ktorý bez nejakého akéhokoľvek podkladu povie, že to nebude fungovať, to nemá zmysel. Potom na druhej strane je to bariéra zo strany samozrejme aj ľudí, ktorí tie inovácie pripravujú, že nevedia ako keby získať, že nevedia si nakúpiť aj to vedenie, to znamená, že nemajú nejakým spôsobom dostatok podporujúcich argumentov, ktoré by dokázali tú inováciu predať a ukázať možno v nejakom časovom intervále, čo tá inovácia prinesie. A samozrejme, tak ako som spomínal, že u nás napríklad, že tak, jak sú zákazníci pre nás, ako keby, že s hlavným zdrojom alebo takým hnacím motorom tých inovácií, tak zároveň aj zákazníci sú samozrejme aj bariérou tej inovácie, pretože sa môže stať, že tú inováciu neprijmú v takým spôsobom, ako ho navrhnete a tým pádom budete musieť hľadať nejaký spôsob, ktorý tú inováciu otočíte do zákazníka priateľnej podoby. Aby sme sa teda nebavili len v takých veľkých kontextoch spolupráca s veľkými firmami, lebo ľudia sú teda ľuďmi aj v malých, aj vo veľkých firmách, aj v korporáciách, aj v startupoch, tak by som zase poprosila rada o ten pohľad z firmy, kde je ešte málo zamestnancov, ale už teda viem z vtipnej príhody, ktorú si sa podelil na inom workshope, že ani ty nemôžeš prísť do kaviárne a baristovi začať inovovať jeho procesy len tak, lebo sa to stretne s odporom. Teda budeš vypoklonkovaný z vlastnej kaviárne. Čiže vlastne ono, tieto princípy alebo tieto bariéry sú rovnako tak malých ako vo veľkých firmách, to je jedna vec. A druhá vec vlastne, že si načrtol potom tú spoluprácu alebo komunikáciu s externým svetom. A tam sa ti veľmi efektívne práve na tom odpore nikým podarilo túto bariéru prekonať. Čiže to je možno niečo aj také pre vás, lebo to sú veci, s ktorými sa stretnete už v maličkom týme, už vlastne pri vybavení v prvých formalít. Aký bol teda tvoj postup alebo prístup? A ja len teda doplním ešte predtým naozaj to, čo teda povedali kolegovia, že ten vzorec sa opakuje, tá riba, keď sa vraví, stále smrdí do hlavy a v podstate si myslím, že či je malá firma alebo veľká firma, tak je veľmi dôležitý prístup k tomu, keby vedenia tej firmy alebo toho šéfa, pokiaľ to stojí na tom, že teda niekto búcha po stole a povie, že takto to bude, aj keby teda sa keby padali, tak je veľmi ťažké tým zamestnancom nejakým spôsobom sa realizovať a možno, že teda tie inovácie prinášať na stôl a im poďme realizovať. No my sa snažíme, tým, že sme teda malá firma, zatiaľ to aj dosť funguje, ísť takouto štruktúrou, že teda žiadne nejaké vedenie a proste každý má niečo teda, čo má na starosti v tej danej firme a snaží sa to teda riešiť čo najlepšie ako vie a všetci ostatní mu vytvárajú teda predpoklady pre to, aby to mohol urobiť. Samozrejme niekedy taký ten liberálny prístup to má aj svoje slabšie stránky, lebo nie je to možno, že až tak rýchlo, ako keď niekto bude postovať, tak vedú, odte to, ma to nezaujíma. Ale to vlastne potom tie riešenia sú také komplexnejšie a sú také teda trvácnejšie a užateľné, lebo jednoducho sa tam tie názory vyargumentujú, sa vlastne tie iné pohľady nastavia, aj si to keby všetko pekne vyčistí a potom to teda aj dobre funguje. Neviem, ako nám to bude proste pokračovať, keď firma sa bude rozrastať, ale ja mám taký osobný vzor a takú viziu vlastne človeku, ktorý môže byť dnes už nie až tak známy pre ľudí, ale sa volá Ricardo Semler. Bol to človek, ktorý ešte v 80-tých rokoch v Brazílii vlastne prebral, môže v takých nejakých 30-ke, 35-ke firmu po svojom otcovi. Bola to veľká industriálna firma, ktorá vyrábala čerpadla, takže žiadne vyvíjanie nejakej apky alebo v tej dobe akože nič také. Proste motory do lodi, ja neviem čo všetko. A bola to presne taká tá firma, ktorá proste šéf, otec, bum bum, hej, vertikál, usporiadanie, zamestnanci, rovnošatá, proste poriadok musí byť.
týka skôr nemecký, hej. Ale vyšla kríza obrovská a v tej dobe aj v Brazílii to boli kadejaké vlastné veci, ktoré sa to teraz tam ťahajú, mafie a neviem čo všetko a vydieranie. A on v tom období otec ochorel, preberal firmu a vlastne bol prvým takým človekom a vlastne sa o ňom tak akože aj dodnes hovorí, že zakladateľ prvej slobodnej firmy na svete. A on začal to úplne, že na ruby to otočil a vlastne v tých podmienkach ťažkých proste zrušil všetky také nejaké tie veci, že dresko a on išiel úplne do krajnosti. Oni keď sa sťahovali s fabrikou a hľadali nové miesto, tak on na 3 dní prerušil ako keby výrobu a proste objednal autobusy a všetkých, neviem, koľko 800 zamestnancov povodil po tých troch miestach, ktoré mali vytipované, aby si oni vybrali miesto, kde sa postavila nová fabrika a úplne teda povolil kvety na pracoviskách a rôzne také veci, čo nám dneska už prídu ako úplne, že však mám mladka, však akože Facebooku majú také, že majú spoločne a neviem čo všetko, v office asi robia ako chcú, ale na tú dobu to bolo úplne prelomové a ja som podarilo tú firmu vyťahnuť z tých zlých čísel. A v podstate dneska už ani sa teda nevenuje tomu, ale by poradca, teda aj poradcom pre rôzne iné veľké korporáty a dnes je úspešný. Som trošku odmočil, ale vlastne je to tých príkladov. Ty ho chváliš, ako keby sa sám musel. No a čo sa týka ešte tých bariér, tak ja by som nerad bol, aby teda to vyznelo, že celé to na tej hygiene práve naopak, akože tam bol skôr taký ten problém, že oni tiež majú svoje nejaké regule, ktorí sa musia držať, oni boli zase na druhej strane v mnohých prípadoch aj veľmi ochotní a teda taký empatický a aj pomohli a usmernili, ale žiaľ tý raz, akože teda tá vyhláška nepustí, ale teda je tam taký nejaký obmedzený, tak úplne oni sa môžu snažiť, ale teda to proste nevedia tomu dátu zelenú a ten štempel, že teraz chodne, lebo si to akože niekto nezoberá triko, ale sa to potom postupne podarilo nejako, hej. Tá cesta sa vždy nájde, no a to je vlastne taký to, akože odkaz, že teda, že čo, keď sa chce, tak sa tá cesta nejak nájde, ale musí to byť asi aj s partnerom, ktorý chce, akože robiť, či je to zamestnanec, alebo je to iný subjekt, firma, to je jedno, ale tak dá sa to. Konkrétne ešte vlastne k tomu mám takú poznámku, že je to len špekulácia, ale kto vie, či by dnes bol napríklad Street Food Corner pred kinom Úsmev a Street Food Festival, nebyť vlastne toho, že k tej spolupráci došlo, lebo bez toho štempla od úradu jednoducho takéto veci neprejdú, nestanú sa realitou, takže aj tie možno vedľajšie dopady sú niekedy zaujímavé. Aj on by asi bol tak, či tak, lebo keby sme to akože neprišli my s tým, tak by prišiel niekto iný s tým, akože to zase... A niekto to musel... Ale skôr išlo o to, že sme si začali pomáhať, potom Dánka sa ozvala, že naozaj chcela zahustiť to a tak, že zase je to napríklad toho, že sme si tak nejakým spôsobom pomohli a už tak nejak takéto vedomie spoločné, že akože to aj niekto iný toto robí a nejak si pomôžeme, takže... Teda musím sama za seba povedať, že.